Patrycja, dziś są twoje urodziny. Mam niespodziankę dla ciebie z tego powodu. Tak? Áno, aké? Zobaczysz. Uvidíš. Wow, ale Aké fajne krásne widoki, jaki výhľady a zamek. aký zámok. Podoba ci Páči się? sa ti? Tak, chodźmy Áno, do środka. poďme dovnútra. Miesto. Zámok v Dobčicach. Miesto. Nádvorie hradu v Dobčicach. Tutaj jest chyba Tu je asi dziedziniec. nádvorie. A tam? Tam? Zobaczymy, co tutaj Pozrieme jest. sa, čo tu je. Wow, ale piękne Aké krásne widoki. výhľady. Vyhliadkové miesto. Dobčické jazero. Ale fajny Skvelý prezent. darček. Dzięki, że nas tu Ďakujeme, že si nás zabrałeś. sem Nie ma vzal. sprawy. Nie je za čo. Może zrobimy sobie Možno by sme si zdjęcie. mohli urobiť fotku. Mogę ci zrobić. Môžem ťa odfotiť. O Jezu, Bože, tam się tam chyba sa coś asi stało. niečo stalo. Faktycznie, nie ma Naozaj czasu do netreba stracenia. strácať čas. Začnite poskytovať prvú pomoc. Skontrolujte, či ste v bezpečí, či vám nič nehrozí. Čiže mi pán- Skontrolujte, či zranený reaguje. Odkryte hrudník a počas 10 sekúnd skontrolujte, či zranený dýcha. Zavolajte sanitku. Požiadajte svedka udalosti, aby doniesol automatický externý defibrilátor AED. Patrycja, Patrycja, dzwoń na zavolaj na 112, powiedz, że na 112 zamku w powiedz, że na Dobczycach zamku jest w Dobczycach nieprzytomny je mężczyzna, muž nie bez oddycha, a vedomí ty a Krzysiek nedýcha. idź A i ty, przynieś Krzysiek, AED jak choď a najszybciej. prinies AED čo najskôr. Zavolajte na núdzovú linku 112. Dobrý deň, záchranár. Ako vám môžem pomôcť? Dzień dobry, z tej strony Dobrý deň, Patrycja tu je Mrugała. Patrycja Jesteśmy Mrugała. na zamku w Sme na hrade v Dobczycach. Jest Dobčicach. nieprzytomny Je tu muž mężczyzna bez i nie vedomí oddycha. a nedýcha. Jesteś sama, Ste czy sama, jesteś alebo je s sobą? vami niekto? Jestem w grupie. Som v skupine. Okej, umiecie OK, udzielić viete pierwszej poskytnúť pomocy? prvú pomoc? Tak, Áno. A A macie, máte dostęp prístup do k AED? mamy. Máme. OK, Okej, tak to použite uvidíte AED, AED. pogotowie Sanitka za bude 10 tu za minút. 10 minút. Vysielam. Posielam. Dobrze. Dobre. Vykonajte kardiopulmonálnu resuscitáciu. To znamená stlačenia hrudníka do hĺbky približne 5 až 6 cm v tempe 100 až 120 stlačení za minútu. Teda približne 2 stlačenia za sekundu. Vyberte AED. Zapnite AED a postupujte podľa hlasových pokynov zariadenia. Zavolajte pomoc. Prilepte elektródy na holú hruď. Prilepte elektródy na holú hruď. Prilepte elektródy na holú hruď. Pripojte elektródy k podsvietenému konektoru na AED. Nedotýkajte sa pacienta. Odsunąć się. Odstúpte. Analýza srdcového rytmu. Odporúča sa defibrilácia. Nabíjanie.
Na defibriláciu stlačte oranžové tlačidlo. Defibrilácia bola vykonaná. Pokračujte v kompresiách hrudníka. Pogotowie, przejmujemy Záchranná služba poszkodowanego. preberá zraneného. Pamätajte, že vaše nasadenie môže niekomu zachrániť život. Číslo tiesňového volania 112.